bratia a sestry. Pôst je milostivý čas. A ako sme počuli u proroka, tak je to čas pre všetkých. Zhromaždí ľud. Ak sa zvolávalo zhromaždenie, tak to zhromaždenie sa zvoláva preto, lebo niečo sa ide dávať tomu zhromaždeniu. Niečo dobré sa dá tomu zhromaždeniu, nie niečo zlé. A to dobré sú milosti, alebo ten milostivý čas. A to zhromaždenie má byť súčasťou, teda respektíve súčasťou zhromaždenia majú byť starci. Zvolajte starcov i tých najmenších. Čiže milosti sú pre každého, nie sú len pre niekoho. Nie je to nejaká privilegovaná skutočnosť pôst, ale je to všeobecná, katolická, alebo katolícky všeobecný. Teda pre všetkých, od najmenších až po najstarších. Ďalej, pôstny čas je časom, s ktorým naozaj niečo potrebujeme si zobrať, alebo chceme si zobrať. Aj potrebujeme, aj chceme. Zmiluj sa, Pane, lebo sme zhrešili. Súčasťou nášho života je niečo nečisté, hriech, je zlo. Je niečo, čo nepatrí do nášho života, niečo, čo je navyše, niečo, s čím sa ťažko žije, respektíve s čím sa nedá žiť nebo. A to všetko sa zbavuje toho človek. Zmiluj sa, Bože, nado mnou pre svoje milosrdenstvo. Zbavuje sa človek tak, že nejakým spôsobom preberá na seba Božie milosrdenstvo. Pôst je čas kajúci a všetky tie prostriedky, ktoré používame v pôste, či modlitba, či pôst, či pokánie, či čokoľvek, či obeta, či almužná, čo sme čítali aj v Božom slove, nám slúži na to, aby sme obliekli sa do Božieho milosrdenstva a vyzliekli hriech, vyzliekli zlobu a vyzliekli všetko to, čo je neprávosť. Všetko to, čo je navyše, všetko to, čo tlačí, ničí, obťažuje alebo nedovolí nám žiť plnohodnotný život. Všetko to, čo nám nedovolí byť zmierený s Bohom. Zmieriť s Bohom máme mať súzvuk s Bohom, 100% súzvuk, voľno medzi svojim srdcom a Božím srdcom, alebo svoje srdce v Božom srdcu, lebo je to možné. Možné je to vtedy, keď sme zbavení naozaj všetkých neprávostí. Ale sme boli všetkých neprávostí zbavení, nie je to samozrejmosť, ale je to vedomá, dobrovoľná činnosť človeka, slobodná, do ktorej vstúpi a skrze ktorú volá na Pána. Vedomý som svojej neprávosti a svoj hriech mám stále pred sebou. Poďte tebe, samému som sa prehrešil. Bože, stvor vo mne srdce je čisté a v mojom vnútri obnovu ducha pevného. Navráť mi radosť z tvojej spásy a posilni ma duchom veľkej ochoty. Amen. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Amen.